Ak ešte stále váhate, ako vyzdobiť svoju domácnosť či vianočný stromček pred sviatkami, poradíme vám, aké materiály a farebné kombinácie sú tento rok in. Tohtoročné vianočné trendy samozrejme majú veľa druhov, ale tá najväčšia je tá zaručená klasika, viac menej v prírodnom štýle, vo farbách zelenej a červenej, maximálne doplnená mierne zlatou. Ďalšiemu druhu trendov patria aj prírodné materiály, čisto prírodné, ako šišky, proste škorica, badian, pomaranče sušené. Dominantná je teda aj túto sezónu nestarnúca červeno-zelená klasika s prvkami zlatej. Trendy sú aj prírodné dekorácie a inšpirovať sa prírodou môžete zvolením bielo-zelenej kombinácie, ktorá pripomína zasneženú krajinu. Krok vedľa však nespravíte, ani ak siahnete po výzdobe v jemných pastelových odtieňoch, napríklad v ružovej. Žiadaným alebo žiadanou kombináciou je čistá biela a zelená alebo čisto strieborná, poprípade v kombinácii so zlatou. Pudrová ružová takisto stále proste zostáva in a je veľmi žiadaná, takisto v kombinácii so zlatou, poprípade striebornou. Medzi trendy v ozdobách na stromček aj naďalej patria kvety, vtáčiky či luskáčik a vianočný veniec, zas ozvláštne eukalyptus. Veľmi žiadané sú vence zo živej čečiny v kombinácii s eukalyptom. Tak to teraz naozaj je veľmi žiadaný artikel. Čisto iba taký, alebo doplnený iba mierne červenými doplnkami. Čo sa týka vianočných ozdôb, dajme tomu na stromčeky, alebo čo má doplňať vlastne tieto trendové záležitosti, tak stále ešte platia veľké kvety. Či už je to rúža vianočná vo farbe smotanovej, zlatej, striebornej, bielej, alebo aj klasické rúže. A ešte stále zostáva proste veľmi trend aj mašle. Ak vás vo výzdobe láka extravagancia, siahnite po čiernej v kombinácii so zlatou, bronzovou alebo tyrkysovou. Medzi menej tradičné, no veľmi zaujímavé, patrí aj využitie machu ako materiálu na výrobu vianočných ozdôb. Všetky inšpirácie idú z prírody. Takže využitie machu ako takého, čistého, proste dotvoreného do gule a len obviazané proste svetielkami, do toho dáme červenú mašľu a proste výzdoba je hotová. Iná, ako sme zvyknutí, ale je to veľmi štýlové. Nech už sa nakoniec rozhodnete pre akúkoľvek vianočnú výzdobu, dôležité je, aby vám prinášala radosť a doplnila príjemnú sviatočnú atmosféru v kruhu rodiny a blízkych.